Tak milí priatelia, ako vidíte, sme späť, nie sme už v štúdiu televízie Digisport, sme na našej krásnej terase a vám už iste došlo vzhľadom na to, akú tému sme riešili v tých predchádzajúcich minútach. Prečo? Áno, a ja chcem podporiť pacientov, ktorých postihla už niekoľkokrát zmieňovaná choroba a takisto chcem podporiť aj nadáciu ALS, ktorá sa snaží pomáhať pacientom, ktorých postihla spomínaná amyotrofická laterálna skleróza. Môžeme? Koho by som tak mohla nominovať? Ak neboli dnešných hostí, tak chlapci, poďte do toho, ste skvelí. A viem, že nezostanete iba pri takejto podpore. Ale To má takisto... záujem o to. Tak keď ideš od Kajčiho prvého, tak je to na ňom. No, Nadávať nemôžeme, že? Keďže to bol ľad z bratislavského Slovanu, tak nominujem Maroša Krajčího, Rostislava Čadu a Vlada Orsaga. No ja pomôž mi, Kač. Ja chcem povedať, že takisto podporujem túto myšlienku. Podporím ju aj symbolickým finančným obnosom a keď ma olejete, tak poviem, koho nominujem. Ja nominujem Tomáša Prokopa, ktorý sa dnes nemohol dostaviť. Nominujem Vinca Lukáča, aby sme zostali pri hokeji a sestry Velďakové, lebo sme ich spomínali. počkajte, ja to poviem dopredu, lebo dopredu sa to hovorí, koho mám nominovať. Pokojne, hovor. Dobre, ja skúsim nominovať Luciu Potočnú, čo je frajerka Tomáša Prokopa, Milana Bartoviča, kapitána hokejistov Slovana a kamoša Adama Staloža! Takže poviete, milí priatelia, že nám to vyšlo. Bolo to skvelé vyvrcholenie dnešnej mixzóny. Samozrejme, určite nezostaneme iba pri takomto akte a v našej redakcii sa vyzbierame a určite pošleme nejakú slušnú sumičku, teda aspoň sa vynasnažíme poslať slušnú sumičku práve na konto nadácie ALS. Ďakujeme, že ste boli s nami a želáme vám ešte pekný večer. Dovidenia.